Moje meno zatiaľ nemá ešte žiadne logo. Toto sú zatiaľ logá, s ktorými veľmi rád pracujem, chcel by som do budúcna, aby sa to rozvíjalo jak tieto dve mená, tak potom v budúcnosti pravda, že aj moje nové, takže som si navrhol nové logo, nové, to ktoré už bude vyzerať približne asi takto. A to bude sa tiež rozvíjať nejak, možno, že tam budú písmena. Moje začiatky sú skoro z nuly. Prišiel som sem, dostal som nejaký certifikát, prišiel som na workshop, na jeden, na druhý, na tretí, s cieľom začať pracovať ako remeselník a vykonávať remeselné činnosti s prírodnými materiálmi. Nejaké základy takej základnej zručnosti boli v minulosti, takže nešlo to, že úplne z nuly, ale finančne to išlo v podstate z nuly. Prvá streka slamená, prvá moja zákazka. Robil som túto žiaľ na čierno, ale bolo to také prvé odpichnutie, že tam asi to bolo, že OK, tak toto bude ono. To je prvé stretnutie v práci s organikou a túto asi možno, že to tak celé začalo. No a potom jednotlivé tie remeslá, možno, že tento obrázok mal byť trošku nakoniec, pretože ten je spred týždňa asi. Takže tu sú nejaké hlinené podlahy. Toto tuším, Ľubka robila túto podlahu, ale podielal som sa na tých podlahách aj ja v tom celom dome. Toto je ďalšia podlaha, ktorú sme nakopali na záhrade toho pozemku. Momentálne teraz sa myslím si, že lakuje, medzi tým bola ešte jedna podlaha, iné techniky, rôzne techniky. Potom prišiel aj prvý dom, alebo to už je toto aj tretí dom. To je taká tá obalová metóda ukladania slamy. Pravda, že keď už to bolo obalené tou slamou, tak automaticky prišla aj vápenná omietka. Vápennú omietku som mal tú čest pracovať s jednou anglickou lektorkou, ktorá nás naučila v celku dosť. Prišla výplňová metóda, tam sme sa naučili koláčovú metódu, jak sme ju nazvali my, ale je to tradičná horúca metóda z vápna, ktorá sa ukazuje mne ako veľmi kvalitná malta na použitie, aj rýchla a v podstate aj cenovo celkom výhodná na aplikáciu na slamu, pretože tam je veľa treba a rýchlo, teda veľké množstvo si človek vie vyrobiť. Pravda, že potom prišla vďaka organike aj samonosná slama na projektu Xovi, ktorý ešte bude Mišo určite prezentovať a s tým spojené všetky remeslá, či už tesárske, alebo slamárske, omietačské, základy, strecha, časti klampiarina. Potom prišla ďalšia metóda, tu sme zase, tu som nazval zase, že háčkovú, zase je to len obalová metóda slamov, ktorá slamu teda prichytávame len nejakými špalikmi v tej konštrukcii. Zase na toto ide omietka, tu už je aj aplikovaná aspoň špric, teda, alebo vymazávka. Takže takéto všetky tieto metódy som si slamou prešiel. Tuto je teda ďalšia nejaká výplňovka. Mám zakúpený proste stroj, kompresor s tým dávkomačom, volá sa to, že render gun, takže tak sme si to nazvali aj my. No a týmto všetkým som si za posledné 3 roky prešiel. Takže táto prezentácia má určiť vlastne k tomu, že toto všetko som schopný zvládnuť. Som komplet vybavený, tuto je rekonštrukcia Radušine, čo sme robili, tiež organika, čo spustila. Myslím si, že to je celku pekné, rád by som si vypočul ešte nejaký odborný názor na to. Ale už to je hotové, takže už to nebudeme meniť. Tak
Takže tie schopnosti a tá moja vybavenosť po tých troch rokoch je taká, že skutočne som vybavený aj teda na hlinené omietky, či už navladené, či už na nejaké špeciálne alebo obyčajné. Veľmi mám rád tieto typu kotič, alebo tam, kde skutočne tá sláma vystupuje von, alebo rôzne bylinky. Čím bláznivejší tvar a oblejší a čím viac oblím, tak týmto je pre mňa výhodnejšie, alebo teda týmto mám radšej. Takže kompletne, čo sa týka hlinených omietok tiež. A tá vybavenosť je taká, že tuto je potom ďalšie, to sú také, robím v SketchUpe, si rôzne také plániky, po prípade vizualizácie, keď je treba zákazníkom akože dať a z toho SketchUpu teda si to môžem ešte nejakým spôsobom ručne potom domalovať. Je to také celku praktické, lebo dajú sa namerať dĺžky potom jednoduchšie a tak ďalej. Takže môžem aj toto rozširovať, tam je výmysel napríklad hladica, tuto potom také hrátky v zime s drevom, čo tiež mi niekedy prinesú, či už len pôžitok, alebo sem tam aj nejaký zárobok. Ale väčšinou len ten pôžitok. Tieto motyliky sú už dorobené, takže budúci týždeň na drinku ich môžete vidieť aspoň, pokiaľ sa dnes na začiatku nevypredajú. Čo by som bol najradšej. Toto možno, že by sa dalo akože mi v zime. Tuto je nejaká tesarčina, ktorú som akože tiež schopný robiť. Ťažko povedať, či je to tesarčina. Sú to proste turbošroby a šroby a tak ďalej. Takže, ale som schopný takéto niečo robiť. Mám na to vybavenie. Mám už na to vozík, takže môžem si ten vozík naložiť a ísť ako samostatný remeselník za hocikým z vás. To je v podstate, čo by som chcel. S každým z vás by som chcel pracovať na niečom. Či už ja vám niečo ukázem, alebo vy mne niečo ukázate. A toto je téma, čo som chcel aj debatovať, je zima. Takéto zime sa pracovať pravda, že nedá. Takže momentálne, Boh mi poslal, momentálne mi zavolal bývalý šéf, som zamestnaný v mojej predchádzajúcej firme, kde som robil na kvalite v jednom korporáte, takže teraz tam momentálne pracujem, je to limitované časom. V maji končím, v maji sa nastupujem späť na svoje projekty do prírodného staviteľstva.